Čo som sa dočítal na internete, vraj budú útočiť selfisti. Takže pozor na to, aby náhodou niektorí z nich, nie len tých selfistov, ale pretekárov neskončil niekde s cestnou lišajou. Na štarte je nejaký chvíľ. Teraz bude štartovať Tomáš, takže slovo má Tomáš Dudka. Trošičku odbije podpory Juraj Lecha, ideme na to! 3, 2, 1 a Slovák je na trati, priatelia, Tomáš Hanák. Zo štartových lístkov ďalší v cieli so štartovým číslom 70. Pretekár vyšiel na štart ďalšieho Juraja Lajchu. Budeme tu čakať. Takže teraz z tej druhej strany. Druhé miesto. Katka Jakubová, pódium. To je Katka Jakubová, ktorá už je hore. Aby mu nebolo zima, pretože sa zaťahuje, ale vraj pršať nebude, máme to objednané, tak sa nebojte. Tak ja určite, že som spokojný, som prvým rokom muž. Bol to môj taký tajný cieľ, aby som získal medailu. A v škole sa mi podarilo úspešne zmaturovať, tak pre mňa je to teraz taký úspešné zakončenie týždňa. Som veľmi spokojný a dúfam, že sa to bude zlepšovať každým rokom. No, tak ani by som nepovedal, že by mi nejak špeciálne drahársky tréning pomohol, ale trénoval som vlastne skoro 2 mesiace špeciálne na túto časovku, alebo snažil som sa, lebo som videl väčšiu šancu v tomto preteku získať medailu ako na cestnom, keďže tam to je taká lotéria, keď prídeme po kope. Tak som spokojný, samozrejme. Kopec ani nie, mne skôr tie z jazdy, bál som sa to pustiť rýchlejšie, tak možno tam som stratil, ale ťažko povedať. Pravda, uprednostil by som radšej rovinu pred tými kopcami. Jeden nezaškodil, ale 2 už boli príliš. Samozrejme, dokonca tí moji kolega bol 4., takže sme v prvej 5-ke 4, vlastne 3. Jasne, že bol spokojný, nečakal toto. Zo začiatku sme nemali také dobré výsledky, ale postupne nám forma všetkým stúpa, tak dúfam, že to bude stúpať aj ďalej. Tak moje osobné cieľe bude čo najdlhšie sa udržať so Saganom a s ostatnými eliťakmi a potom uvidíme, koľko nás tam ostane z 23 a pokúsiť sa vlastne zašpurtovať, možno aj vyhrať, ale s Erikom Vaškom to bude veľmi ťažké, tak uvidíme. Ako celkovo tým, každý tam máme takúto svoju úlohu tam vydržať čo najdlhšie a potom si možno môžeme pomáhať, kto na to ako bude mať. Dohodneme sa v závere a uvidíme. Tak medailu som určite rátal, že budem spokojný s medailou, ale najšťastnejší by som bol, keby vyhrám, ale to som vedel, že to bude strašne ťažké, pretože Erik je super, aj časovkár, aj celkovo je na tom veľmi dobre a vyhral najsilnejší. Ja som mohol len prekvapiť, ale minúta je veľa, myslím si, že určite vyhral s prehľadom. Uvítal by som viacej kopcovitejšiu časovku, ale zase potom by to nebola tá práva časovka. Časovka má byť po rovine a ťa čo to dá, takže musím akceptovať tie podmienky a trať je pre každého rovnaká, takže nemám sa na čo vyhovárať. Trať som poznal, bol som si ju 4-krát pozrieť a nemal som nejaké problémy v zatačkách nikde, no len
proste som nešiel tak rýchlo, aby to stačilo až na najvyšší stupienok. Určite som spokojný, nespokojný by som bol, keby som bez medaile. Vlastne v nedeľu by som sa tiež pokúsil o medailu. Určite tam už nepomýšľam, že by to mohla byť až zlata, lebo predsa Erik a Lubo sú na tom veľmi dobre a takisto môžem iba prekvapiť a nemám čo strátiť, pôjdem naplno a budem sa snažiť dať do seba všetko a dojsť do cieľa dôstojne. Vlastne zo začiatku som odštartoval trošku rýchlejšie, potom som sa snažil dostať do tempa, čo sa mi podarilo. Vlastne tá prvá polovica časovky bola ľahšia po rovine, taká technická v závere. A snažil som sa neprísť úplne unavený pod kopec, to sa mi podarilo a kopec som si vlastne strážil tepy, takže som sa snažil ísť tak neúplne hranu, ale nepomaly a myslím si, že to bolo fajn, že som to zvládol. Tak mne sedia krátšie časovky okolo prology alebo okolo 20 km, to mi sedí viacej, ale tak je to, jak si rozloží sily, no. Ja som to celkom zvládol. Vyhovalo by mi tá druhá polovica, keby bola ľahšia, keby to bolo po rovine a technickejšie, ale ja hlavne nemám rád moc časovky, lebo nevynikám v nich a nerád sa porovnávam so Slovákmi, lebo nás nemáme tu dobrého časovkára, takže sa snažím porovnávať s Čechmi. Väčšinou sú lepší, ale teraz sa mi podarilo skončiť 5. celkovo, tak som spokojný. Chcel som si to prejsť, ten zjazd som išiel 3-krát a myslím si, že všetky točky som poznal, takže vedel som, že len v dvoch si musím zabrzdiť a inak sa to dalo všetko ísť založený. Hej, tak my budeme mať taktiku aj s Etixom vlastne, ktorí asi tu budú, takže spojíme tie taktiky. Ešte sme sa o tom nebavili, jak to bude, ale myslím si, že mám šancu na titul, na ďalší titul, takže sa budem snažiť za tým ísť. A ten okruh tiež už si bol prejsť? Áno, bol som 2 týždne späť, vlastne prejel okolo Slovenska a malo by mi to sedieť, ak sa mi pôjde dobre, to bude na mňa.